Pôvodne sme zamýšľali, že budú mať panelisti možnosť ešte reagovať na seba, ale aby sme sa vyhli náhodou tomu, že sa moc rozprávajú a chytia sa v starých pletkách, tak túto možnosť im dáme v odpovediach na vaše otázky. Čiže nech sa páči, kladte otázky a vy, panelisti, môžete ešte prípadne reagovať aj na iné postrehy. Nech sa páči. Pána Kaníka za slovo, že mali by ste prijať dobrý zákon. Vy politici to budete mať teraz v rukách. Takže my vám radi pomôžeme tomu porozumieť aj genderovým tabulkám, ktoré spomenul pán Švejna. To politici schválili takú smernicu, na základe ktorej teraz my ženy sme veľmi happy, že budeme platiť takisto na dôchodok, ako vy, a vy nám budete prispievať. Ale teda radi vám objasníme, čo to spravilo aj v týchto dôchodkoch. Aby z tohoto, pán Brodská hovoril, že to je pilierik. Áno, berieme to tak, ale pripomíname vám, a teraz úplne vážne hovorím, že schváľte ten zákon tak, s tým vedomím, že sociálna poisťovňa a komerčné poisťovne nie sú to isté. Kým sociálna poisťovňa môže mať sekeru, miliardu, a nikto jej nezobere licenciu, a štát, vláda bude musieť, ktorákoľvek vláda bude pri moci, to bude musieť nejak dotovať, komerčnej poisťovni nikto tú miliardu nedá. To znamená, že my môžeme vychádzať len z toho, čo príjmeme na poistnom, len toľko môžeme vyplatiť ľuďom. A možno vám pomôže to pomyslenie pri schvaľovaní toho zákona, či by ste si chceli kúpiť akcie poisťovne, ktorej udelí Národná banka licenciu. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja sa pripojím ku kolegyni Žákovej za DSS-ky. Tiež nemám otázky, ale moje meno je Paška za Allianz dôchodkovú správcovskú spoločnosť. Ja musím vyjadriť najskôr na úvod moju nevôľu, keď sa pozerám na obrovský nápis obmedzenie prístupu k úsporám v druhom pilieri, ktorý dnes bude pravdepodobne svietiť na televíznych obrazovkách a ktorý si prečítajú stovky tisíce našich sporiteľov. Jednoducho, ja si myslím, že po roku, a myslím, že pani Žáková a ostatní účastníci tejto diskusie mi to potvrdia, intenzívnych diskusí o tom, ako má vyzerať konečná podoba tej anuitnej novely, sa tu konfrontujeme teraz s nejakým názorom, ktorý bol vydiskutovaný z pohľadu rôznych inštitúcií, ktoré sa zúčastňovali tejto diskusie. My ako DSS-ky sme v tejto diskusii v zásade druhorady, pretože prvorady sú životné poisťovne, ktoré majú v rámci anuitnej novely prevziať tú zodpovednosť za nesenie toho rizika dlhovekosti. Sledujeme ale túto diskusiu pozorne, pretože sme si vedomi toho, že pokiaľ tu nedôjde k vzájomnému konsenzu a pokiaľ životné poisťovne nepreberú túto štafetu od nás, správcovských spoločností, tak druhý pilier z pohľadu významu zanikne. A preto si myslím, že z nášho pohľadu je veľmi pozitívne hodnotenie, že k takémuto konsenzu došlo a výsledkom tohto konsenzu je novela, ktorá je momentálne na stole a z nášho pohľadu, a myslím si, že môžem hovoriť aj za ostatné správcovské spoločnosti, je to konsenzus, ktorý je dobrý pre sporiteľa. A preto ma mrzí, že sa hovorí o obmedzených prístupu k úsporám, čo nie je vôbec pravda. Pretože ak si pozrieme, ako je legislatíva napísaná dnes, keby sa na tejto legislatívnej úprave nezmenilo vôbec nič, tak touto novou novelou, touto úpravou sa prístup k úsporám, k programovému výberu rozširuje pre väčší počet sporiteľov, ako je tomu dnes. Ja neviem, či to vôbec niekto uvedomuje, ale v dnešnej dikcii legislatívy sa hovorí, že musí mať sporiteľ 0,6 násobku životného minima z druhého piliera, to znamená 120 eur by musel mať človek, ktorý odchádza do dôchodku z druhého piliera. To je, prosím vás pekne, dôchodok z prvého piliera na úrovni niekde 1200 eur.
A my ako správcovské spoločnosti sa pozeráme na novú legislatívu v horizonte trvania, keď niekoľko rokov, tak môžeme hovoriť už o úspechu. To znamená, táto novela, kde sa dospelo teda k tomu štvornásobku životného minima v súbehu prvého a druhého piliera, je vylepšením podmienok z pohľadu prístupu sporiteľa k úsporám a ich možnosti výberu v programovým výberom. Tak prosím vás pekne, ak sa bavíme o týchto veciach, tak buďme aspoň v tomto korektní a neznepokojujme a nezneisťujme státisíce sporiteľov takýmito vyjadreniami. Ďakujem pekne. Ja teda zareagujem prvý, pretože by som rád uviedol na pravú mieru, že na stránke, ktorá je venovaná druhému pilieru, tak nájdete vyjadrenia aj poisťovní, aj práve Allianz DSS. A bohužiaľ ma veľmi mrzí to ignorovanie toho návrhu, ktorý sme priniesli, ktorý jednoznačne reflektuje to, že ten druhý pilier sa zmenil. Hovoriť o 0,6 násobku v situácii, keď sa to druhého piliera neodvádza 9, ale 4%, je proste zavádzanie verejnosti. A práve na základe zmeny tohto pomeru, my hovoríme o tom, že z toho druhého piliera má byť ten minimálny doživotný dôchodok 0,4 násobok životného minima. O tom som hovoril v prezentácii, je to aj popísané v návrhu hromadnej pripomienky. Takže samozrejme, že ten pôvodný návrh nepasoval na toto nastavenie a teraz dáva možnosť o trochu sporiteľom viacej dostať sa k úsporám jednorazovým výberom, ale je to práve preto, že ten pôvodný návrh nereflektoval túto zmenu. Ja len veľmi krátko, ako pokiaľ vypočí našenie klamu, tak o 17 rokov by sa asi narovnal tento stav. Tento stav by sa narovnal, ak by sme vychádzali z dikcie zákona, a súhlasím s tým, čo hovoril pán Ďurana, že sa zmenili podmienky z 9 na 4. Faktom ale je, že znovu opakujem, ak by sme vychádzali, a to je pravda, ak by sme vychádzali z existujúceho zákona, tak ten pomer by sa niekde asi v roku 2032 asi nastavil tak, že asi vtedy by bola asi rovnaká výhodnosť teda programu výberu podľa existujúceho zákona a podľa toho, čo my sme navrhli. 800 eur versus 0,6 násobok z druhého piliera. A ešte opakujem, ak by sme to aj prepočítavali cez 0,4, bude to stále ešte nejaký posun, možno nie 17 rokov, nemám to prepočítané, možno by to bolo niekde polovica. Ale faktom je, že dnes podľa dikcie zákona sme my pozitívnejší vo vzťahu tomu, koľko ľudí si môže vybrať tento program výber, a to si treba vážne uvedomiť, že my nie naopak, že sme boli proti programu výboru a naopak sme umožnili väčšiemu počtu, teoreticky väčšiemu počtu, lebo môžeme rátať to v nejakých malých percentách. Ale znovu opakujem, kto zaplatí to, aby sme zabezpečili tým ľuďom, ktorí majú viac nasporenú túto sumu, kto zaplatí teda tie náklady, ktoré súvisia s výplatou anuit z druhého piliera. Ak to teda zaplatia, tak podľa dikcie toho, čo teda tu počúvam o tom 1,2-násobok, dvojnásobok, v podstate to zaplatia ľudia zase s tými najnižšími dôchodkami, ktoré ja si osobne myslím, že vôbec nepatrili do druhého piliera. Vôbec tam nepatrili, lebo jednoducho oni budú len a len na tomto dlhodobo nezarábať, aby som teda nebol negativistický veľmi. Nebudú na tomto nejako významne zarábať. Dovolte mi ešte mne zareagovať. Ja samozrejme si vážim súkromný biznis, ale pravdou je to, že určite by som nepoužíval výraz, že prvorady záujem, alebo takto bolo povedané, že v prvom rade sú to záujmy životných poisťovní. Samozrejme, že oni musia mať podmienky, za ktorých sú ochotné proste ísť do toho biznisu. Je to nový biznis, hej, povedzme si rovno. Je to priamo spojené aj s DSS-kami, pretože v podstate DSS-ky sú väčšinou dcérske spoločnosti tých životných poisťovní. Takže má to proste priamu súvislosť. Ale my ako politici v prvom rade musíme, ale teraz bez urážky, ako vôbec som ich nechcel som uraziť, žiadne podnikateľské subjekty, ale my v prvom rade musíme uvažovať, že čo je výhodné pre toho sporiteľa. A ja poprosím vás, ešte raz sa zamyslite to, čo som povedal, že čo je výhodné. Za tých 1000 eur si povinne musieť kúpiť ten doživotný dôchodok vo výške 5,4 eura mesačne a platiť za to všaké poplatky, alebo
mať aj možnosť tých 5,4, alebo to už je jedno teraz, postupne si zčerpať z toho účtu. Jednoducho o to mi ide, že aby tam nebola a priori povinnosť kupovať si ten doživotný dôchodok. A takisto DSS-ky na tom zarobia. Predsa DSS-ky zarobia na tom v tom slova zmysle, že im zostanú ešte peniaze, ktoré môžu zhodnocovať, samozrejme budú mať poplatky. Životné poisťovne zarábajú na niečom inom. Takže ešte raz, mne ide o to, aby nebola v žiadnom prípade povinnosť kúpiť doživotného dôchodku z druhého piliera, pokiaľ automaticky nejaký nárok alebo ten základný dôchodok už majú tak či tak ľudia v prvom pilieri. Môžem ďakujem. Faktickú poznámku, lebo to je fakt nedorozumenie, toto fakt bude potom rezonovať medzi vami. My sme postavili tento systém nie na tom, že parametricky my učíme, čo je malá náspovedná suma, ale to vygenerujú ponuky, ktoré budú realizované v rámci jednotlivých poisťovní cez tento CEPS. Nie my, ministerstvo, to boli presne to, keby sme dali 1900 eur, ako sa tu rozliahalo, proste to je minimálna suma na to, aby bola doživotná vyplácaná, doživotný dôchodok alebo doživotná anuita. Nie, práve preto, že sme to nechceli parametricky dať. Dali sme, že kde sú ochotné, kde je median tých ponúk, ktoré sú jednotlivých poisťovní a vezmeme tú najnižšiu hodnotu a táto bude hodnota vyplácaná dočasného dôchodku. My sme dali do toho systému programov výberu, nazvem, nejakú dočasnú formu výplatu dôchodku pre malé nasporené sumy, ale my ju nebudeme určovať, bude ju určovať median ponúk jednotlivých poisťovní, aby sme ministerstvo neboli nejakým spôsobom zase deklarovaní, alebo ja neviem, nazvem to konfrontovaný s tým, že teda dnes je štvornásobok, niekto povie trojnásobok, prečo nie dvojnásobok, prečo nie 2,7. Proste jednoducho bude to deklarovať trh, ten trh je CEPS, na tom centrálnom ponukovom systéme budú ponuky jednotlivých poisťovní. Média najnižších ponúk je tou ponukou, ktorá bude, od ktorej sa bude odrážať, že toto nebude vyplácané alebo nebude požadovaný doživotná anuita a nebude vyplácané po, ja neviem, po jednom eure nejakých 20 rokov a doživotne bude vyplácané 1 euro, lebo tie náklady s týmto spojené sú vyššie. Toto sú veľmi, v tomto poisťovne určite budú dostatočne zdatné, zdatným partnerom vo tomto vzťahu. Problém je to, že máme 10 rokov. Máme 10 rokov. Tu už niekto povedal, že prvú vec, čo urobili sme znížili z 15 rokov na 10 rokov. No fantastická výhra. Keby sme nezmali vyplácať podľa tých 10 rokov, tak dnes vyplácame 800 dôchodkov, nie 3000 ako dnes. My sme museli zrušiť tú hranicu. Tá hranica potom nemá logické opodstatnenie. Tá mala pri nástupe do tohto systému, tak ako to urobili, povedzme, v Poľsku, keď povedali do 40 rokov, môžu do tohto systému ľudia vstupovať, na 40 rokov nie. Tu sa všetci hádzali v Národnej rade o zem, jednoducho zakazujeme ľuďom vstupovať do druhého pilieru, pričom ja som videl bývalého ministra, tam bol za éry bývalého ministra Mikloša, bola práve taká analýza, kde sa hovorilo o výhodnosti investovania v priebehu nejakých 20 až 22 rokov. Vypracovalo ministerstvo financí, tá sa potom neprezentovala nejako oficiálne. A tam sa jasne povedalo, že ľudia, ktorí nebudú sporiť 20 a viac rokov, do tohto systému vôbec nepatria. Takto urobili exaktne v Poľsku. Lenže bohužiaľ u nás bola taká eufória, že sa nedalo s nikým rozprávať a jednoducho, kto len povedal niečo iné, už bol proti druhému pilieru, bol proti, ja neviem, proti niečomu, čo teda je gloriola. Takže ja sa ospravedlňujem, pokiaľ som akože emotívne, ale už niektoré veci mám pocit, že treba preštudovať aj v zákone a keď je nutné, tak môžeme zopakovať to stretnutie aj s pánami poslancami, to, čo sme robili, čo bolo podľa mňa prvýkrát v histórii, keď sa na ministerstve stretávala opozícia s koalíciou. Ja by som k tomu, že či sa rozširuje alebo zužuje a ten okruh ľudí, ktorí budú môcť uplatniť programový výber, je fakt, že to kritérium štvornásobku životného minima z oboch pilierov umožní uplatniť programový výber v najbližšom období širšiemu okruhu ako ten 0,6 násobok výlučne z druhého. Lenže, a preklopilo by sa to za 17 rokov, ak by sme nezohľadnili zníženie odvodov do druhého piliera za 8 alebo za koľko, ak by sme zohľadnili, len ja mám pocit, že by sme sa mali baviť o nejakom
systémovom nastavení toho systému, nie o tom, že teda najbližšie 2, 3, 4, 5 rokov to bude tak, a veď potom aj tak sa to bude meniť, lebo tak toto je jeden z najväčších problémov celého dôchodkového systému, že sa toto každú chvíľu mení. Takže keď niečo robíme, definujeme v zákone, tak by sme to mali definovať tak, že to bude platiť aj o 15, aj o 17, aj o 20 rokov, takáto vec. A druhá poznámka, v tom pôvodnom návrhu, neviem, či sa to zmenilo, ten programový výber, ktorý doteraz v zákone bol definovaný, že najmenej jeden mesiac, čiže aj jednorázový výber, sa menil na to, že môžem čerpať maximálne 200 eur mesačne v rámci programového výberu, respektíve 10 rokov to musí trvať, tak to je dosť zásadná zmena parametrov programového výberu a preto, aj preto sa tá diskusia začala. Ja len malý dovetok, ani som nechcel hovoriť, lebo stále zopakujem, už toho vidno, že toto má byť odborná debata. Veď tu padá 0,4 násobok, 0,6 násobok, také číslo, taká desatina čiarka. Toto nie je debata na politiku, na médiá. Kto sa v tom má vyznať, kto sa tomu nevenuje intenzívne a do hĺbky. To má byť predebatované naozaj, tak nájdime rozumný kompromis. Znova len zopakujem, nájdime rozumný kompromis. Nerobme z toho vedu, lebo technicky a technologicky je ten systém pripravený v celku dobre. Ale k tomu, k tej reakcii ma vyprovokoval pán štátny tajomník, on má takú vlastnosť, že on si musí tak politicky vždycky podrypnúť, tak len, lebo ľudská pamäť je krátka, takže keď sa druhý pilier tvoril, tak sa tvoril za aktívnej účasti celej opozície a celý čas bola neustále prítomná, prizývaná na rokovanie na ministerstvo, to len na margo toho, že prvý raz, no tak určite nie prvý raz. To, že potom nehlasovala za tento, už druhá záležitosť, ale to len taká malá pripomienka. A zakončím tým, že mu dám za pravdu. Áno, tá doba, povinná doba je tam absolútne nezmyselná už dnes, minimálna doba sporenia, pretože naozaj, presne ako povedal, mala zmysel len v čase, keď do toho ľudia vstupovali s plným vedomím, sme to nám dali preto, aby to pre niekoho nebola špekulatívna záležitosť vstúpiť tam na 2-3 roky a vybrať si stade peniaze usporené. Preto bola tá doba stanovená ako minimálna. Ale v čase, keď je systém už zabehnutý, už ukončila sa doba vstupu, kedy ľudia do istého dátumu mohli vstupovať, samozrejme, že nemá žiadny zmysel a treba ju zo zákona dať von. Poprosím posledné dve otázky. Taký komentár, že z 21 tisíc poberateľov dôchodkov, predčasných starobných dôchodkov v prvom pilieri 300 ľudí v hmotnej núdzi. Je to možno málo, si pamätujem, to 1,4%, ale som vás možno chcela vyzvať, že keď sa budete dohadovať na tej hranici, či 1,2 alebo 2 alebo 3 násobok alebo 3,5, takže aby ste mysleli pritom aj na nás ostatných daňovníkov, ktorí potom ten 1,2 násobok by sme museli financovať, aj keď to možno nie pre veľké množstvo osôb, ale možno 1,4% vo vzťahu k 1,4 miliónu ľudí. Čo aby ste boli obozretní v tom, že naozaj, aby sme nenastavili tú hranicu tak, aby ten človek sa potom v hmotnej núdzi neocitol. Ešte musíme dostať otázku konečne. Tam na druhom konci. Ďakujem, úplne krásne sa počúvala tá debata a z toho mi možno môj osobný názor alebo môj pohľad na vás. Naozaj tá novela, myslím, že obsahuje 270 tisíc znakov. A naozaj jeden jediný znak vám tam vadí? 4, 3, 2, 1,5, 0,6? Ak toto si dokážete vydebatovať a poprosíte všetkých možných odborníkov, aby vám dali nezávislé modely, koľko ľudí sa to dotkne, ktorí budú mať nárok na programový výber, nie jednorázový, programový výber, a ktorý nie. Všetko ostatné ste schopní sa dohodnúť a schváliť a po prípade sa dohodnúť na ústavnom zákone a dať druhému pilieru konečne pokoj? Tak by som si to predstavoval. Tak, posledná otázka. Prvá a posledná.
Tak ja to poviem teda na mikrofón, lebo som to len tak spontánne. Áno, presne takto by som si to ja predstavoval a teda hovorím za SDKUDS, že naozaj rozumne a odborne sa dohodnúť na forme tohto zákona, kde naozaj sa diskutuje len o niekoľkých parametroch, nie o filozofii, nie o zmysle, nie o potrebe, nepotrebe a tak ďalej. A to, čo je podstatné z môjho pohľadu, je naozaj dohodnúť sa na tom, aby sme prijali ústavný zákon, ktorý stabilizuje tento systém a zabezpečí jeho stabilitu na roky, rokúce. Keďže som tu v menšine a som sám proti piatim, tak by som si tak rád mal možno viac z toho teda vystúpenia, takže ja ďakujem pekne za trpezlivosť. A mi sa páči tá, teda, ten výcud z toho celého. Problém je, že každý tu rozpráva o systémovosti, o nejakých parametroch. Ja zatiaľ iba jeden parameter, tak ako pán Šebo teda poznamenal, že iba jeden parameter, je tu všetko o jednom parametri. Áno, súhlasím s tým, že variabilita možno do budúcna, veď sú príklady Kanady, možno iných krajín, variabilita toho vyplácania, teda inými formami je možná, ale nie na to, že 10 rokov sa na tomto zákone nič nerobí. Že sa 2 mesiace pred prijatím zákona sa vtedy píše zákon o druhom pilieri. Veď si uvedomte, že krajiny to robili 7 rokov a dohadovali sa na 1%. Na 1% v druhom pilieri Švédsko. Ak my sme tu teraz, by som povedal, otázkou toho, že máme zabezpečiť kontinuitu medzi existujúcim zákonom a zákonom, ktorý dnes by mal vojsť do nejakej režie, ja si osobne myslím, že by sme sa mali dohodnúť možno na tej ústavnosti, možno na tej filozofii a neotvárať to. Lebo pán Dostal, ja si neodpustím to, vy sa postavte pred ľudí a povedzte im priamo, vy teraz zaplatíte, tí, ktorí máte najnižšie dôchodky, to, že my s tými vysokými dôchodkami chceme si z druhého piliera vybrať peniaze. Lebo o tom tu je teraz problém. O tomto je problém, kto zaplatí náklady súvisiace s dlhovekosťou za to, aby si niekto mohol nad určitú úroveň vybrať peniaze. To je fakt pravda. Ja som dával príklady. Ak niekto pozná, ako funguje prvý pilier, funguje na princíp redukcie, antiredukcie. Každý, kto nezarobí viac ako 1 násobok priemernej mzdy v dlhodobom horizonte, tak sa mu redukuje, teda zvyšuje dôchodok o 22%. To je prvá vec. Druhá vec je zúročenie peniazy. Ja nechcem už teraz akože fatálne dlho rozprávať. Súhlasím s tým, nastavme parameter, o ktorom hovoríme, ale buďme si vedomi všetkých pre a proti toho systému. Ďakujem. Ja myslím, že treba sa potom aj postaviť pre tých ľudí, ktorí očakávali, že budú mať možnosť si tie úspory čerpať a povedať im, že teda nebudú mať možnosť formou programového alebo teda jednorázového výberu, tak ako to bolo nastavené na začiatku systému. Ale nastavenie vydávame viac dnes, ako bolo nastavenie, pán Dostal, to je nelogické, čo hovoríte. Ak bolo 0,6 násobok, tak podľa dnešného my dávame takmer 2 až 3 násobok väčšiemu počtu ľudí, ako je bolo dnes nastavené. Takže legitímne očakávania môžu byť, ale legitímne očakávania musia byť najprv o tom, poprvé, aby sa ten zákon dal realizovať v praxi a ad 2, či sme voči týmto legitímnym očakávaniam, ktoré sú v dikcii zákona, či sme znížili to percento alebo zvýšili. My tvrdíme, že sme zvýšili. A čiže plánujete o 10 rokov to znova zmeniť, hej? Že budeme to meniť každých 5 alebo každých 10 rokov? Tak sme dostali trošku šťavy do diskusie nakoniec a ja trošku znepokojením musím povedať, že neprišla žiadna otázka. Teraz neviem, či to máme rozumieť tak, že expertný aj politický panel ich zodpovedal v tých svojich príspevkoch. Bodaj by to tak bolo a v tom prípade považujem túto konferenciu za extrémne úspešnú. Z druhého pohľadu ja verím tomu, že tá diskusia bude pokračovať ďalej a dúfam, že aj v parlamente, pretože vo februári by sa to malo dostať do parlamente, sa k tejto téme bude vyjadrovať viac ľudí a nemusia to byť zákonite odborníci, pretože odborník nie je zárukou nezávislého pohľadu. Aj ja, aj všetci ostatní odborníci majú svoje ideologické východiska. Potrebujeme práve súboj tých názorov, súboj argumentov a možnosť, aby politici rozhodovali tak, ako chcú sporiteľia, čo je trošku náročná predstava, ale ja by som vám týmto
rečníkom v paneli, aj členom expertného panela. Chcel veľmi poďakovať za ich čas a účasť na tejto konferencii. Pre všetkých vás by som chcel ešte raz zdôrazniť, že na stránke INES.sk druhý pilier budú k dispozícii všetky prezentácie, aj rozšírené verzie tých prezentácií a že tam zavesíme aj videozáznamy z výstupov a v budúcnosti budeme tam pripájať ďalšie informácie a dôležité prehľady k tejto problematike. Tak ďakujem vám za účasť a prajem príjemný večer.